No tak, vybrali sme sa dneska. Tak to je asi tak. To už je asi tak. Ja znovu nahrávam to. Kde to? No. Koľko toho dneska je film? Dneska je 26. Takže 26. októbra 2013 sme sa vybrali, na 12. Vybrali sme sa do Newcastle stráviť noc. Kde sa povráva, že tam žijú vosorky a všelijaké iné netvory. Ale my to zvládneme psychicky, dúfam, a všetko dobre dopadne. Zobrali sme si zo sebou samozrejme hamaky. Základnú výbavu, ktorú mám, ktorú neskôr uvidíte. V našich epizódach a dokrutkách. Báli sme sa trocha, lebo počasie bolo zlé. Ale pozrite sa, nádhera, neviem, či to uvidíte, ale naozaj nádherne to všetko vyzerá. Začína to krásna príroda, nádherná. Tu už možno vidieť časť lesa Newcastle, primorského mesta Newcastle, ktorý sa tiahnu až tam ďaleko. Až tam. Až pri more a celou oblasťou. Najvyššia nadmorská výška, kde sa dostaneme neskôr, teda dúfam, že tam vylezeme, je 800 metrov nad morom. Až bude prijazné počasie. Čo je vlastne najvyššia skala, alebo najvyššia výška v Severnom Írsku? Les je prevažne ihličnatý. Ihličnatý, ale časami aj listnatý. No. Samozrejme budeme tiež hľadať hríby a snažiť sa prežiť bez jedla. Bez jedla, bez nejakej pomoci z obchodov. Čo bude veľmi, samozrejme veľmi náročné a psychicky namáhavé. Tam už môžeme vidieť. Áno, tam vlastne. Začína tá hora. Tá hora je nádherná, nemá chybu. Skús to priblížiť ešte k tomu. Ešte priblížime horu. Počkajte. No, krásna no, hora. No teraz akurát to zašlo. Ale vidíme aspoň ihličnaný, lisnaný. Dobre, tento ide stavať. Tento ide stavať, má fúriky, starú pračku. No, takže zatiaľ tak. Takže tuto prichádzame do Newcastle, kde môžeme vidieť v diaľke horu Mourne. Vlastne horu Mourne, Mourne sa volá. Není to dobre vidno, ale ako sa volá? Mourne. Hora Mourne, kde ja idem vlastne prvýkrát, ale Filip tu už bol niekoľko razy. Takže no, budem dávať na jeho orientačné schopnosti, aj keď. A tu už ju máme. Tunak je vlastne. Vidíme, že je odliv. Odliv. Vidíte sami. Takže už sa nevieme dočkať na túto krásnu horičku. Troška nám poprchá, ale to nebude žiadny problém. Všetko sa dá, keď ľudia chcú. Ano. A teraz vám to vlastne ukážeme. A chceme pozdraviť Facebookárov. A samozrejme, chcem otvorene pozdraviť Facebookárov, ktorí sedia pri komputeroch furt, non-stop. Uvedomte sa, že sú na svete aj veci, ktoré sa nedajú chytiť alebo dotknúť cez Facebook. Sa uvedomte. Ja tiež tak hovorím. Tak dobre si povedal, dobre si povedal. Dobre som povedal, pretože musím sa priznať, bol som závislý ja troška na Facebooku. A je to naozaj rozdiel. Je to rozdiel, keď ideš do tej hory. Je. A ten stan si postavíš, tú polívku si tam môžeš ohrať. Hríby natrhať. Zabaviť sa troška. Listami rydu utierať. Proste zožiť. My sme vlastne sa tu narodili na zemi. My sme zo zemi. A nie na Facebooku furt jak. A čo ten Facebook, bože, ľudia, uvedomte sa už. No. To je akože len taký. Je metla ľudstva. Metla ľudstva, takisto ako je alkohol, ale. Aha, vyparuje sa hora, jak sa vyparuje. Nádhera.
Takže tuto, ako ste videli, to boli vlastne hory, kde sa chceme dostať alebo vyliesť. A kde budeme, kde sa chceme utáboriť. A skadiaľ samozrejme vám dáme ďalšiu dokrutku, ako všetko prebieha. A môžeme ešte teraz povedať poveternostné podmienky, ktoré nás budú čakať. Jasné, poveternostné podmienky, ak sme vošli do mesta vlastne bližšie k hore, vyzerajú horšie ako predtým. Áno, ale čo nie je stále zle. Čo nie je stále zle. Takže cenu benzínu vám ukážem. Sú 137 za liter. Petrol, čiže benzín. Akože pekne drahý sú, no. A tu vidíme krásne cez mesto. Krásne. To je vlastne hlavná ulica Newcastle. No, Newcastle je vlastne prímorské mesto. Známe pašovaním čaju. Bola kedy sa pašoval čaj a ľad. Pašoval sa čaj a ľad. A v dnešnej dobe sa teraz pašuje tu kokain a iné drogy. Ale Tým sa my nezaoberáme. To necháme na Facebookárov, ako to vlastne zhodnotia, tento náš celý trip. A tam vidím nejakú Newcastlečanku. A tu, tak toto sú vlastne Newcastloví ľudia. Troš sú chudí, niektorí tuční, niektorí starí, niektorí mladí. Ako všade na svete. Takže, ale je to nádhera, musíte sa im povedať. A ak ešte chvíľku vydržíš, tu bude za chvíľu výhľad na more. Áno. A vidíte, tuto napríklad je kostôl krásny, čo napríklad Facebookári ani nevedia, že takýto kostôl vôbec existuje. Krásny. A tak možno na Facebook. Ťažko. To je pani. Áno. A ešte povedz o vetre, ktorý nás bude čakať aj cez. Jaj, a hlavná vec, ktorá je samozrejme, keď sme odchádzali z domu, včera, keď sme si plánovali celú cestu, lebo však bez plánu by to nešlo, tak sme pozerali, aké bude počasie, aký bude vietor, a či bude pršať, teplota, vlastne všetky tieto veci, ktoré budeme potrebovať. Aby sme vedeli už vopred, tak sme zistili, že vietor po 12. hodine večer bude okolo 17 mil za hodinu, čiže to je okolo 30 km. Tak. 30. Koľko? 30 km tak, za 20. hodinu. 30. kilometrov za hodinu si myslím, nie? Tak, môže byť. A dneska nás čaká ohňostroj. A karatisti, tu sú karatisti. Ktorí chránia celý Newcastle pred. Dneska vlastne tu má byť nejaký ohňostroj, dneska tu bude karatisti. Ohňostroj, ktorý krásne natočí. Newcastle sú karatisti takzvaní, judisti, nie, judisti sú to. Judisti to, nie, karatisti. Tam má fialový pás, taký som ešte v živote nevidel, že ja neviem, či existuje. Len či to Facebookári videli. Nehovorte Facebookári, že takéto môžete zažiť. Na Facebook. Nedá sa. Krásna hora, krásna. A toto je zvláštne na tej hore, že vlastne ten les sa ťahne iba takto, po nejakých tých 400 metrov nad horom a ostatné. Ukáž to ešte raz, prosím ťa. Takto. Tak sa ťahne ten tak les. Tak sa ťahne. Čiže? A potom už les není. Potom už je, ako vidíte, skalnatá hora. Čo tiež není problém, by sme vyliezli aj tie skaly, ale vzhľadom k tomu, že je vlhkosť vysoká, nebudeme sa o to pokúšať, pretože je to veľmi nebezpečné. Takže zvolíme taký ľahší. Zvolíme ľahšiu a predsa už je koniec októbra. Ak som to chcel povedať, že zvolíme ľahšiu a ukáž bezpečnú more. Cestu. Tak. A tu je vlastne. Toto je námestie. More, daj mi dole okno. To lepšie bolo vidno. Krásne more tu je, ty kokos. Super. Tu už chádzame na parking. Tu vidno tú horu nádhernú. To. Aha, Donard Park to od je. Od 51. tu založili prvý stôl. V 51. roku? Áno. Málo. Ale tak on tu bol, takže on ví. To sú tzv. Newcastlečania. A tu si musel im brať fajnové místečko. Takže tuto budeme, tuto pekne zaparkujeme. Je miest, Facebookari, jak to nazve, že je takzvaný. Kde máš svoje. A pozri tu na tú nádhernú horu, krásne, nádhera. Krásne sa odparuje. Musím priblížiť, musím, tu sú futbalisti vážení. Futbalisti. Takže čas. Čtvrt na jednu a začíname.
Ideme na to. Pocity? Cítiš ten krásny vzduch, musím uznať, nádherný. Exciting, exciting day. Takže dúfam, že všetko sa dobre podarí a... Všetko sa podarí. Krásne švist potoka. Nádherný. Šum potoka. Ja si myslím, že za chvíľu sme tam. A mali by sme... potrebujeme hlavne kôru z brezy, áno. Prečo z brezy? Však lebo to je najlepšie sa oheň z toho zakladá, však si pán Buškrat, nie. Nádherný potôčik, nádherný. A pozrite, aký je čistý. Krásny. Viditeľnosť nekonečná. A vlastne táto voda sa ťahne až od úplného špicu z tých vodných nádrží, čo sú hore, až sem, dole. Teraz asi uvidíme prvé zjebanie sa. Dobra. Vlastne, ja vám ukážem a tu sa rozbuštia hore, vedľa potoka. Názorná ukážka. Prvý úsek máme za nami. Ideme hore? No, takže postupujeme ďalej. Ideme, vlastne sme si brali najťažšiu cestu, ktorá vedie popri tomuto vodospáde alebo potoku. Veľmi nádherný, čistý, priezračná voda. Hen tam sa spája jedna vetva s druhou. Vodne sa dá pitná. Tá je pitná, samozrejme je pitná. Keď to ide potom spáde, čiže hore je to ťažšia cesta, ale zas skúsený môž. Skúsenosti budeme mať po tomto všetkom. Takže... Nie je to nejako zas nebezpečné alebo čo, ale je to ťažšie. Je to ťažšie na výstup, tak povedané skratko, že? Tak. Takže vidíme sa za chvíľu. Tak rýchlo ukáž, čo ideš robiť, povedz. A? Čo ideš robiť, povedz. Ja založiť oheň. A s čím? S touto rastlinou. Chudlo, nie, to je pičo. Je to ťažké výstupy. Máme ťažké ruksaky. Ako môžete sa vidieť, veľmi ťažký jeden ruksak, možno okolo aj 40 kg môže mať, nie? Môže byť, aj však aj s tým oným stanom. A samozrejme stan, neoprený, aby na nebolo zima. No ale sme hovorili, že ľahká cesta, si vyberieme a vybrali sme si tú najťažšiu. Zas tú najťažšiu sme si vybrali, kde je zostup, vidíte, nie je bohovie aký dobrý, ale... A terén je teda ozaj, že... Terén. Ale dá sa, no ešte... Prestalo už fúkať. Tejto dokúčke by sme chceli len k tomuto povedať, že je tu, dá sa povedať, že bezvetrie. Je tu bezvetrie, áno. Není, je vlhko to určite, ale je zase nádherné bezvetrie, není zima, čiže vidíte nás v krátkych tričkách, že to všetko sú dobré indície, ktoré dúfam budú pokračovať dneska. Čo by aj mali. Na oheň už aj brezovú kôru. Brezovú kôru máme. Ale starú, mladú som zatiaľ nenašiel. Ale samozrejme je tu veľa stromov, ako vidíte.
je tu toho plno. Takže... Ale bude aj táto, dobre sluš. A samozrejme chcem pozdraviť Facebookárov. Áno. Ktorí sedia pri tých komputerov non-stop. A že... píšu si, a toto sú vaši priatelia, pýtam sa vás. Pripojte sa k nám. Newcastle les, iné lesy, iné štáty lesy. A takéto dobrodružstva. Áno, je to tak. Treba sa zodvihnúť z tých stoličiek a troška výsť von a nadýchnúť sa čerstvého vzduchu. Áno, áno, áno. Je to pravda, vážne, bez debaty, akože. Jednoducho, život taký, tam tlsknúť pri onom, pri myši. Pozri, jeden tam, ten oný vtáčik, vidíš ho? Tam úplne mini. Kde? Tam. Kde? Už ani, á, tam. Á, počka, zaostrím ho. Vidíš ho? Kde? Počkej, troška. Aha, Nemusíš si odostriť a znova. Tam je úplne. Počkaj, tu je. Ale vidíš ho, nie? Už je v ríti. Neviem, či som ho videl, ale videl som ho. Počkaj. No, tak, tuto to máte sami. Bushcraftiaci, ale poďme sa najebať do lesa. Áno. A... ja nechápem týchto ľudí, že čo to vlastne oni majú v hlave. Spáli, to sú vlastne Facebookári, sa mi tak zdá. Toto prosím vás, nerobte. Spálili aj stan. Sa mi zdá, že staník pošel, pošet. Vyzerá. No proste na grc. Takže... prišli troška do lesa. Vidím, že... vidíte, tu sú časti stanu. Toto. Nechajú jebnuté a idú za Facebook. Asi troška pohoreli chlapci. A dievčatá možno, lebo však... aha, máme ďalšie čenšti. Aha. A máme presne takýto istý, Filip. To je regata. To je regata. Pozrite sa, čo tu spravili henty ľudia. Je to možné? Odcvaknúť ruky? Cicíky poodcvakovať. Takú tenkú šnúru a povesiť ich za cicíky. Lebo toto je hamba. A do prievanu. Hamba, čistá. Takže to je tak zatiaľ všetko. No povedzte, Facebookári, je alebo není? Je alebo není? Hoď vyššie len, kurzo. Teraz povedzte. A nie vy tam len like, furt to isté, čo? Furt tie obrázky, tie pičoviny, tie hry. Toto. Poď vyššie, Ľubo. Pozor. Aj tie stromy zoberte, to je paráda. Okay. Tam patríte do toho kanála, tam. Nádhera. Nás začína pomaly pršať. A? Ďau. Opatrne. Čmíka sa, no.
musíme prejsť vlastne z jednej strany na druhú. Voda troška studenšia na konci októbra, no ale... Pocity? Studená jak šlapky kokos. Ideme sa kúpať, že sa teším. No. Takže teraz sme tu v takom zamknutom prostredí, kde pravdepodobne jen tam vzadu sú diviaky. A možno aj medveď, lebo počul som, že tu žije. Ale pravdepodobne diviaky. Takže teraz budeme potichu a budeme sa snažiť ich nevyplašiť a nakamerovať. Dobre? Pre vás Facebook sa akurácie. No, ale tamto. Tam, poď sem. Tam. Ale nie, pravdepodobne asi už... Ťo. Nie, je tam niečo. Ale ťo, teraz. Niečo tam je, lebo tu majú aj cestičky. Vychodené. No poď, prejdeme, stane to. Takže, ako vidíte, plány sa rozkrutli, pretože začalo nám pršať. Preto sme sa rozhodli, že dáme obed, alebo si aspoň oddychneme chvíľu. Po náročnom výstupe, kde nechcem, aby sme zmokli vlastne. Tak si dáme plentu medzi tieto stromy, ako tu vám môžem ukázať. Celtu, ty kokot, nie plentu. Si ju táboríme na chvíľočku. A prečkáme dážď, teda aspoň uvidíme za hodinu, lebo musíme sa utáboriť niekde, pretože o 7 už sa stmieva, takže... Tak poobednejšia pauza. Tak vidíte? Sme sa utávorili, spravíme si takú plentu, pretože je strašne celtu. Celtu. Tu teraz počkáme chvíľočku, možno sa najeme a ideme nájsť táborisko, pretože ako vidíte, tuto je strašne nerovná pôda a strašne vlhká. Strašne veľa konárov a pičovín tu je. V týmto s Glendem je to neobyvateľná zóna. Takže tu sme len na nejakýž čas, pretože času máme dosť. Ale hovorím, pred cirmou musíme už postaviť tam. Už aj prečiesť to. Čas sa nám skracuje, ako ide zima. A hodín je koľko vlastne, Filip? Teraz je... 10:02 10:02, takže... Tu si takto plentíme my. Celtíme. On celtí a plentí, no. To je môj ruksak, to je Filipov ruksak. Tu máme dôkazy, ktoré nahrávame, ktoré neskôr pošleme na YouTube a necháme sa oceniť vlastne vami, Facebookármi, pretože my tomu nerozumíme tak. Či lajknete, alebo nie. A dúfam, že áno teda, akože. Je to náročné, akože, je to veľmi náročné. Ale aspoň schudnem, lebo ako neni som tučný, no ale troška toho športu nezaškodí a chodenie po lese je tiež tak teda povedať, že šport, pretože sú tu kopce, sú tu všelijaké prekážky, stromy zvalené, konáriky a musí prelízať, šmikneš sa, toto, natiahneš si nohu. A to je všetko o chudnutí. Hlavne o chudnutí a hlavne o prežití. Čiže... Takže vidíme sa asi na večeru. Toto musíme nejako prežiť do tej 6. A keď nie, tak surové klobásky budeme jesť. No, dobre, tak zatiaľ, Facebookári. Kde som to ja dal? Teraz Ľubo vlastne išiel pre večeru. Vlastne beží do kruhu kvôli tomu, že zver vlastne sa zhlukuje do jedného miesta.
a tým pádom je väčšia pravdepodobnosť ulovku. Teraz už asi vidieť nebudeme. No ale niekde tam to už bude. Uvidíme, či to bude diviak, či jeleň. Alebo skôr srna nejaká malá. Dáme všetko vedieť. Daje, že nevydarené. Takže začíname zakladať oheň, pretože už sme hladní. Aký je postup vlastne? Ja som toto ešte nikdy nerobil. Ani ja. Ale nie. Však spravíme si prachno. Áno. No a potom s túto zoným kober s kresadlom a budeme kresať. Všetko je mokré, takže jedine, kde zoberieme suché drevo, je v strede dreva. No a to sa pokúsime zapáliť, potom tam pridáme brezovú kôru. Sme v úplnom lese. Totálny dáž leje. Ale že vraj, za 2 hodiny mal skončiť, takže uvidíme. Ale ideme sa radšej nájsť, aby sme boli najedení. No skúsime teraz. Ale daj na to troška drievka pri to. Do petice všetko dobré. To mi podávaj rýchlo to drevo. Tam sa daj dookola. No. No už to pôjde. No, dalej. Už tam niečo bolo. No. To je kurva. Ešte kôra sa nechce chytiť do piči. Stará pojebaná breza. Či natáčaš tu? Čo tak rozkúskníme ešte.
tam sme to vrodili teraz. Áno, tak ako vidíte, práve kto sa dostavil to ťažko hore, to ťažký vodospádom, vodopádom teda, ide pokračovať tým smerom, vidíte, je to veľmi náročné. Musíte sa pozrieť, ako rýchlosťou a šmyklavé kamene sú tu, je to nebezpečné, ale musíme to dať. Ja si myslím, že keď pôjdeme pomaličky a s kľudom, tak to zvládneme. No, dáme to, dáme to. Je to nádhera, pozrite sa tu to. Jaj. Musel som sa umýlil, spotili som mať capka na fas. Náročná cesta za nami. Kamene. Počkaj. Ostrožné. No. Ty kakas. Akože brutál. Fučí jak jebnuté. Vodopády, vodopády. Nádhernie. A teraz prosím vás povedzte, čo sa nám stalo. V našich cestách. No, tak vrodili sme tú rieku. A proste bol ako vybudol náš posledný nožík do piči. Ale nie, no však neviem, či dneska zakúrime oheň. Ale oheň nie. Ale povedz, aký máme plán. Plán máme taký vlastne, že teraz máme iba to kresné. Takže budeme musieť vymysleť tak, že zoberieme staré tričko, navláknime ho a potom dáme tak, urobíme kresadlom. Taký, s kresadlom to pekne zapalíme a je to. Ja si myslím, bez nožíka sa dá. Počkaj, mám? No, môžem? Môžeš. Tak našli sme konečne miesto, kde začíname bushcrafting a stavať vlastne plenty. Ale sme sa rozhodli nakoniec, že plentu prerobíme, pretože nebudeme spať pod ňou, ale chceme spať v stane. Čiže plentu rozviažeme kompletne, zvýšime ho pod spádom, ak by náhodou pršalo. A to bude vlastne, keď vyjdeme zo stanu, to bude taká ako predsieň, aby na nás nepršalo, keď budeme si sušiť vesty. No máme komplet mokré, oheň, totálne mokré. Robiť oheň a proste chcem povedať, že toto je len také zatiaľ, no. Zatiaľ sme to takto spravili, pretože naozaj to prvý raz stávame a sú to vlastne novinky aj pre nás. Zdravím, no. No zdravím, tak máme už 5 hodín za chvíľu. Krásne sa nám vyčasilo, neprší, je tu úplne paráda, super, miestečko dobre. Ani zvery sem nechodia, ak tuto môžete vidieť. Teda ozaj, myslím, že iba na toto miesto chodia. Tam môžeme ukázať hríb. Áno, to je uchotrávka červená. Ďalej máme mokré nohy totálne, lebo však sme padli do tej vody a tak sme si spravili takéto niečo. Vymenili ponožky samozrejme. Ja tiež by som mohol doplniť, prepáč Filip, že to je veľmi dobrá vec pre bushcrafťákov, teda ako pomoc. Čiže nosiť si sáčky. Sáčky nosiť najmä do koša, lebo použijete ich pri vlastne obmedzení vody do topánky alebo do ponožky. Áno. A na druhý deň pekne bordel do nich pozbírate. Tak. A zoberte si ho domov, nenechávať v lese. No. A museli, postavili sme si stan vlastne, áno, ak vidíte. Kvôli aj tomu, že zrejme dneska nebudeme mať ohňa, ale my sa začneme o toho teda snažiť. Takže poďte, môžem vás teda... Môžem vás. No tak tu sa neosúšia veci, lebo však mokré jak svinia. Vecko. To máme tašky, však poď sem, no. Tašky, papanie, všetko. A teraz divákov bushcraftu bude určite toto zaujímať, že my sa tuto s rodinou aj sem tam akože chodíme do mora a tak, a tu je veľmi studené more, áno? Áno. Takže používame samozrejme neoprény. Čo je veľmi výhodné. Áno, tak skúste si, keď chodíte takto na zimu, tak skúste si kúpiť veľmi lacný neoprén cez eBay alebo tak, už len kvôli tomu, že keď sa do toho navlečete, tak teplo, akože vážne. Vlastne udržuje to, je to ako termálna ponožka. Aj viac. No. Takže tuto ideme teraz sa starať o ten oheň. Povedz prosím te ešte o týchto veciach, že ako to vlastne funguje a prečo sme to dali takto? No, funguje to ako na báze závesnej šnúry. Áno.
a ktorá vlastne drží. Ktorá vlastne drží a kotví celtu a na tom si sušíme takto veci pekne, no. Ohník chceme spraviť tu, ale len malý. Aj to daj, daj tu, počkaj. Chceme spraviť si ohník tuto taký malý, kvôli tomu, že chceme vysušiť tie veci, áno. Aha. A tým, že celta je vlastne takto, tak to teplo bude odrážať aj donútra. Takže myslím si, milí diváci, že není o čom. A ešte jedna vec, to púzdierko mám stále, ale nožík odplával niekde. Neviem, že kde. Asi... Takže, chcel by som vlastne teraz povedať pani buškraftiaci a vyjasniť vám vlastne tieto potoky a riečky, ktoré vytekajú, ako vidíte. Musím sa presunúť touto stranou, prepáčte. Chcem vám to skladne ukázať, prečo a ako to vlastne funguje tento systém v lese. Všade je systém, rozumíte ma. Že? Hen tam, ak si môžeš priblížiť, prosím ťa, nechci sa mi tam ísť. Ale pre buškrafťa, ako to urobím. Takto. Tam vyteká. Počkaj. Jeden prúd. No, zo zemi. Vyzerá to, keby to bol nejaký kanál. To vlastne aj je teoreticky. To je úplne prefiltrovaná, samozrejme. Vlastne, hora stúpa vlastne tým smerom nahor. Čiže to znamená, že všetká voda, predstavte si, ako to bola veľká špongia, ktorá na konci vytláča celú vodu z vrchu. Čiže vlastne tlak vody nasatý v zemi, ktorý vlastne sa spúšťa dole, teoreticky do stredu zeme a vlastne na tom smerom je rieka. Všetko vlastne ide tam. Rieky, ktorá sa splavuje. Dole až, potom smerom zase smerom stranu. Dole. Vidíme túto krásne... Počkaj ešte, Ľubo, túto chcem ešte ukázať, už ako to slnko sa vyčasilo úplne a tu už vidíme, to už krásne svieti. No, môžeš. Je to vlastne krásne všetko, vysvetlené táto flora a fauna. Tak. Ešte počkaj, túto ukážeme, ak tento stade to ide. Troška silnejší, ale stále to je slabúčký potvočík. Je nádherné, ako vidíte sami, prekrásnou a nádhernou prírodou vytvorené niečo, čo sa nedá spraviť umelo. Tečie krásny denčký potvočík rovno do tej rieky, o čom som hovoril predtým. No a táto už je väčšia. Samozrejme, keď som tu bol naposledy, tak nebolo to tu vôbec. Toto je spôsobené dažďami, ktorý, ako ste mohli vidieť, bol veľký, dosilný a dlhotrvajúci. Takže toto všetko ide vlastne zhora a to sa spája do tej rieky, čiže je to tu akurát. Neviem teraz tento zdroj. A tu vidíme, zase tu bol aký debil nechal tašku. Tak samozrejme, no. Tesco, debilo Tesco. Debilo na svete je toľko, že to na Facebooku nenájdete. No. No tuto neviem, či nájdem. Možno, že tento pramen ide až úplne od hora. Tam nebudeme chodiť. Ako môžete vidieť, je to tu popadané. Totálne akože. Čo spôsobil výchor roku 2001. Tu bol obrovský. Spôsobil veľkú škodu v celom Severnom Írsku. V celom Severnom Írsku spôsobil škodu. Vietor, ktorý sa stane raz za 100 rokov. Raz za 100 rokov. Bolo to v roku 1901 a potom 2001. Áno, áno. Je to pravda. Áno. Ale vidíte, krásne nádherné stromy. No, to je nádhera. Špinavý, ale len kvôli tomu, že vidíte sami, že dreva, teda stromy sú popadané, inak by bol čistý. Absolutne. Absolutne čistý, akože. No, okrem teskových tašiek, samozrejme. Tak, okrem debilov. Tak. Toto som nosil. Tak. Dobre, tak zatiaľ. No tak, vážení a milí, tak toto, čo vám teraz ukážem, to už fakt nemajú chochmesu. Nemajú chochmesu, debili sprostí. Keď vás chytím more, tak túto kefku vám vrazím do oka. Do oka a vyberiem mu cez vašu hubu sprostú do biči. Toto sem vláča, debili. Dobrý večer, teda hovorí večer, ale ešte večer ako vidíte není. Pretože? Nie, že pretože. Pretože vlastne my už pociťujeme, že už je šero. Možno či to vidno na kamera, alebo nevidno, nevidím. Ale chcel by som ukázať hen tam tú horu. Vlastne toto je také ako údolie. Ale chcel by som ukázať hen tam tú horu, kde ako vidíte možno ten dym úplne hore. Zajtra máme plán tam vyliesť. Niekto hovorí dym, možno hmla skôr. Asi hmla skôr. Ale to chcem povedať, že zajtra máme plán proste
Zajtra máme proste plán, vylieť len tam nahoru, kde by sme mali si zobrať čo najľahšiu cestu a pokúsiť sa bezpečne vyliesť bez toho, aby niekto padal, lebo to sami vidíte, že pozaj, ak by sa niekto šmykol, tak padne až sem dole pri potoku. A pozrite ešte tú nádheru, to vám musím ukázať. Nádhera. Ovečky máme. Nádhera, nádhera. Tak to ako... Krása. A je tu ten rozdiel, ani nezbadá sa. Ale je to nádherné, je to nádherné. Troška nám fúka, ale ako sami vidíte, tak teda nebo bude super a hviezdy budú úplne vidno, to ako... Je to rie, to je nenávčené. Tam idú ešte nejakí poslední ľudia, tam sa mi zdá, z hora ešte, tam je nejaká skupinka. Ja nevidím do diaľky, takže... Počká, už sú asi v tej zátačke, no, už nevidno. Ale idú poslední ľudia, dole tam hore chodia, tak to teraz ako približím, tak stade chodia. Kde? Tam je taký... Nejaká cesta? Cesta, no. Sa dá ísť hore na tú vonu, nie? No to sa dá, tam ideš hore a vlastne tam máš potom plot, vieš? Hento, a potom alebo hento. No. Je vlastne 800 metrov nad morom. To sú 800-ky, no. Nie je to veľa, ale na Írsko ale ako... Krásne, ty bozo, ale na Írsko 800 teda to je riadne, áno, lebo to, tu je to všetko... To je oni Iceland, či oni... No. Tak to bude po slovensky. Neviem. My už po slovensky zabudáme už. Mám ja zo dvoch letov. Pit stop. Suché? Lebo to je na vetre. Takže asi máme niečo na zakúrenie. Áno. Asi máme papradinu na zakúrenie. Lebo všetko je mokré jak... Čo hovoríš na to? Počkajte, čo ja musím ukázať pána buškrafťáka. S čelovkou. S čelovkou. Nie, čo kúpiš? Ja dám červenú. Červená je. Dám žltú. Žltá je. Žltá. Dobre, myslím, že toto je ono. Lebo... Dobre, už to stopni do piči, čo si. Môžem? Takže, začíname ten oheň robiť, čas 6 hodín za 5 minút. Ten nožik som bohužiaľ... Stratieva nenašol. Nevadí, zobral som, máme kresadlo, áno. S touto časťou od kresadla robím vlastne prachnosť papiera, ktorú som bohužiaľ musel zo Sasky vytrhnúť, ale však už na čo by inak bola tá Saska, no? Sa netvár za tou kamerou. Ja sa tvárim za kamerou, bože, normálne. No dávaj, tuto jak robím rýchlo a... Takže robíme asi týmto spôsobom. A daj, podaj mi hento prachnu tam na ľavej strane. Počkaj, aspoň toto natoč. Takže dá sa aj z papíra, pretože keby tam dáme len papír, tie iskry to proste nezapália. Takže pozri, to je troška bližšie. Keď takto šúchate, tak už to ide, áno? Toto je ono, toto potrebujeme. Prachno takzvané, vyzerá to ako kokaín, ale nie je to. Papierové prachno. Je to prachno. A šlachto tam. Nie, je to fakt papier našulané. Je to papier, no. Našolíchaný. A teraz príde prachno, vietor z ľavej strany. Nie, práve preto sme bez vetri. A máme vlastne novinu. Ozaj, no upgrade. Máme upgrade. A šúchame. A do neba. Vypni tu. Čo? Takto, nepozeraj na mňa. Však ja viem, no. Johnnyho Keša tu máme. Svítiš. A šúchame. A prachno. Tak zdravíme Bušťa v kráťov, všetkých, a ideme na to, poďme na to, Lomíra. Veľkánsku radosť. Teraz mám sa spraviť príspevok. No. Aby ste vedeli, o čo ide vlastne v Bushcrafte, musíte mať želiesko a rúrku. Čiže kresadlo. Keď si vedel. No. Tak nie, ide len o to, že stále nemáme ten nožík, áno, však ten nožík sa nám stratil, ako vždy.
a skúšame to voľako takto, no. Ja som povedal, že bez troudu to nepôjde, no ale samozrejme brat starší, ten áno, ten vie, takže nech sa páči, tu máte priamú ukážku. Nejde to. No, skúsme ešte raz. Papíru máme po kokočiach, som sasku celú skoro odlomil. No, jasné. Tie také nepodstatné veci si len vyhodol. No, nepodstatné, no. Dávaj, dávaj ešte víc, víc. Až od toho oného koncu, teda od začiatku k koncu to celé rež, tak pomaly, pomaly urobí také oné, také veľké vlnky, pomaly. Tak. Tak, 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 tak. Tak. Už je tam uhlík, je tam uhlík, vidíme ho všetci. Fúkať, fúkať treba. Dobre. Priložme papier k tomu. Tak, viac fúkaj, viac. Možno tam, možno tu je, čo bude, milí diváci? Počkaj do piči. Hop, padli sme aj zóny. Diváci, ty koko, počkaj, pivo si zasekol. Nie, pivo nesmieme zaseknúť, pivo je dosť dôležité, ako, pán diváci. Ale teraz, kurva, pač. Zabier, dalej! Dobre ide, dobre ide, chlapec. Už to bude, už to bude. Poď ešte, poď. Mare! Vyjebaná kokotina. Aj škrkadlo pojebané, aj ten. Troška sa našušti, našušti si to. Nerob s tým. Už to pôjde, chlapci. Bohužiaľ, je to takto, no, no, je to tak, ako to vidíte. To je realita. Takže sa nejedol. Nikto sme nejedli. Ale skúsime to. Našušili. Troška sa oné. Troška sa oné. Vypleskol ty koľko donek. A troška sa našušili. Neviem ako. By som vám to. Neviem ako by som vám to. Skrátka. Sila. Hlava, telo. Ako pracujte na svoje mladé. Opa. Tým, že niekto. No skúsme to ešte raz, ale posledný krát, daj do toho všetko, Ľubo. Poď, Ľubo. Otrni mi ešte dva papíre. Otrniem. Sprav. Kašo, tu píšu. Destilácia. Destilácia. Nevidieť destilovať, alebo čo? Olej! Poď namazali. Pán domáci, aj pani domáca. Čo robíš? Pomaly robíš. Dobre. Aha, môžeš vidlo. Uhlíky sú. Ježiš, máme ten neoplný, tak ako sa bola zima. Je zima na nohu.
ty máš čo hovoríš, ty máš plný neopren, ja mám iba krát. Prachno máš? Máš? Je ti tam také prachno. Čo? Bude sprachna, sprachna. Sova! Lúko, bolo by mi lepšie, keby si mohol svietiť na tú pičovinu, čo tam škrtám, ako na mňa, hej? Ale čo, kamerujeme. Kamerujeme, dobre, ale dávaj sem. No. Chceš vlastne kamerovať to, alebo svieti tam? Svieti to. Môže hneď tak môžeš škrtať ako kokos. 25 rokov. Nebo si za chvíľočku sa to uvoľní. Ja, toto ja som zažil, toto už nezažil. Dávaj. Pozor! Ženy a milí, dostali sme do takého štádia, kde sa už... Skôr nedalo, teda ozaj. Mysleli ozaj, že nezapálime, ale... Nakoniec tá... Kráľovské! Nakoniec tá buškravská kniha pomohla. Pomohla, naozaj. SAS, SAS. To sme vytrhali strany. A ten papier pomohol. Ten papier je neskutočný. A to vlastne, to je tá myšlienka, že mať tú SAS po ruke, nie? To je proste o tom, že využiť všetky dostupné veci, ktoré sú pri vás. Nech sa páči. Bohužiaľ, musel som vás tak 20 strán vytrhať, aby sme si poradili s týmto, no. Bez nožíka, samozrejme. Nožík som stratil. No, takže, nech sa páči. Tuto to máte. Kaňič sa stalo, nehoríme, len pahreba je. Nemám, lebo nemáme oné palivo, dobre, nechaj už. Palivo. No, to je to. Všetko je mokré, samozrejme, no a musíme... A dobre, nie? Dávaj. Jedného z posádky! Daj tie parky, kurva. No rozkúť to, kámo. Teraz, poď, Ľubo. Založili sme oheň. Takže vážení a milí. Konečne sme založili, teda Ľubo. Opekáme si klobásy, ale len takto, na vidiecky. Konečne sme založili niečo, no ale... Ľubo. No? Čo robíš teraz? Opekáme ešte toto, nie? Ať nejakože nepovieš, alebo čo? No však vlastne teraz, vlastne, ak sa pozriete sem na ohnisko, môžeš to priblížiť. Upekáme klobásy a uvidíme. Na tom, čo sa dá, lebo... A to, ako sme to dosiahli, či nič? Žiadna ona? Si hovoril, že máš niekde baterku, nemáš? Mám. Kde? No neviem, ani ako to vymieňa, ty vole. Neviem teraz, či to zase, alebo nie. Ha? Už neviem, teraz správa to je teba. Ja neviem, ale ako to vyberá, ty vole. Z čoho? Tak z tej kamery. Počo by si mal vybrať? Však vymení, nejdeme na to? To nie, to ešte vydrží. Ale to mi ukazuje, ja pozri.
akože ukazovať ti môžem, ktorý nevypne, tak je stále originálny. Čo? Ráno zimné, troška fučí, je to po 170 mil na hodinu večer. Zaujím sa, že nás odfúkne, ale pozri, ten barán je blízko, Lubo. A dneska ideme pekne na baranov. Ideme ich zaklať a guláš navariť. Troška sa zohriať pri guláši. A ideme si zabehať troška. Je čas 9 hodín za 5. Čo to je? Za 5-9. V noci troštička fúkalo. Troška viac, než bolo hovorené v správach. No ale dalo sa to. Miestami stromy padali. Ale na nás nepadali. Aj keď teda skoro bol ty kokot. Presne tu, takto je, hlavne dojde. Však ale veď keď už tam padlo, tak už druhýkrát nepadne. Dobehali zrejme. Takže posledné hodnotenie. Posledné hodnotenie balíme a ideme domov. Zima je, fúka. Prežili sme. A je to o tom. Ideme ešte hľadať nožík, vlastne, po ceste. No ale nevidíme, že čo. A toto je veľmi dobrá vec. Svietilo celú noc. Takže tak. Musím hľadať na rovine rozložiť. Čo? Všetko ten stan a povieš, musím to rovno buď tam dole. Konečne idem domov. Chvála Pánu Bohu, že som tu prespal, idem do piči domov v rýchlosti. Všetko? Všetko. A takto sa má nechávať miesto čisté, nie? Tak, ináč. Áno, takže teraz sme sa dostali na miesto, kde včera pravdepodobne Filip stratil nožík, takže uvidíme, či ho nájde. Popozeraj medzi skalami. Takto som išiel. Aha. Ale koko, neverím. Štvážne? Na tej malej. To nie je možné. Ja som si nohu nerozrezal na to. Bože. Chvála Bohu. No super, super, teším sa. Teraz názor na ukážka, ako sa dáva dole neopren fajnový. Si mal dať hore neopren dole ako ja. Ako nepravidú škrafťák. Tak, to síce ľudia všade na parkovisku. Totálne mokré. Totálne mokré, prepotené. Smradlavé. Lebo vidíte, nemám ani tuku vôbec. Nie,
Ježiš, ak ma ofukuje teraz. Zima, čo? Šká, máš zimom riavky. No a povedz na záver niečo teda, no na záver bolo. Chcem povedať, že veľmi dobre bolo. Ale... Chcem to neoprem, to som posral. Ešte niečo? No ako však, počkaj. To tam totálne, keby som skočil do rieky. Nožičky mám také hrubšie. Ukáž sa. Topánočky chutnúčke. Topánočky chutnúčke, všetko chutnúčke mám. Au, ešte palec ma bolí. Ťažko sa dáva, čo? Ťažko sa dáva dole. A však čo nejdeš oné vonka, tam si to nedáš dole. Dobre sa takto kráľovský. Troštička zapečóny. Aj parím. Aj pučíky sa mi robia. Koľko dvážne z teba sa parí. Fuj do piči. Choď vonka. Otvor troška. Choď vonka. Otvor, čo ti jebe, nemôžem. Prečo, pozrieme si zavleli on. Sklá, ty to. Čo som... Fuj, ja som aj v gume, keď som... Fuj do piči. A ja ten pozera. Fuj, v guma tu smrdí. Takže, takto. Troška zaparúvaný, aha. Pozri toto. Sledujeme uja. Čo? Troštička zaparúvané chlupky mám tu. Jak špagety ugotová, jak tá výfonka do piči. Ja keby mám neoprene, ja si ho vonku stiahujem dole. Aha. Výfonka sa varila. Kuracia. Ja. Ten to je hovec. Ja idem takto, ty kokot. Chod to dať aspoň do hovedom do oného. Fuj, to piči. Však to zos, toto už nespravím nikdy. Ale len ten kuka po nás je ako ne. Neoprem si dáva dole, ten ho ide tajčiť s kamerou. Teraz by taká policia došla, ty kokot. Aj toto bola totálna úľava, vážení a milí Facebookáci. Toto nezažijete. Toto Facebookári, toto nie. Smrdí ma kcapka na fas. Dobre, môžeme ísť? Chceš ešte niečo povedať našim divákom? Nič, ako všetko už som povedal, čo som mal. Nemám čo k tomu dodať viac. Dobre, takže končíme. Takže už končíme. Záverečné video a odchádzame domov. Smer? Bratislava. Rovnou cestou domov na Slovensko a ísť z tohto Írska preč rýchlosti. Dobre, tak čaute. Ja. Ja, jaká úľava. Normálne, ty kokos, to je lepšie než orgazmus. Ešte idem si kožu dať do kufra. U areónu. A netrieskaj s tými dverami.